O tom, ako majú vyzerať špioni, nás americké filmy oboznamujú už roky rokúce. Vieme aj, ako vyzerajú špionky, ale ako vyzerajú také modné špionky, teda tá naša slávna fashion spy, Mirka Dobiš. Tak to sa dozvieme dnes nielen o tom, teda ako vyzerá ona a tu v tomto svojom krásnom priestore, ale dnes verím, že bude aj otvorená, že sa jej bude chcieť so mnou rozprávať a že mi dovolí byť zvedavá. Ďakujeme za pozvanie. Máš to tu nádherné. Ďakujem, Máš to tu nádherné. Prevedieš nás? Začneme? Môžeme, ano. Samozrejme. Prosím ťa, preveď nás. Tak nemám nič nachystané. Ale však v podstate... to mám najradšej. Zvedala, Zuzá. Takže toto je vlastne... Ja som nemyslela šatníkom, ja som myslela interiérom, ale okej. Okay. Áno, tak to patrí k interiéru, aha, lebo pardon. To je vlastne moja nová kapsula, ktorá ano. Vznikla v kolaborácii s OZ-tou. To sa bude točiť, malo sa točiť dnes po obede, ale bude sa točiť budúci týždeň, takže bude z toho nová biznis kapsula. To som videla na tvojom Instagrame, že ano, takéto niečo pekné chystá, že to bude niekoľko kúskov, ktoré keď budete mať, tak ste vybavená na celú jaro. Presne tak, 10 kúskov, 30 outfitov a bude to, že bomba. Takže toto je tá kapsula, toto sú už teda naše kabaty. Áno. Môžeme ísť ďalej. Áno, toto je nádher. Toto sú pivonie. Áno, trošku nám zmrzli, ale nevadí. Toto máme takú sedaciu časť, kde si vybavujem všetky stretnutia s klientami a tak. A tu máme takú pracovnú časť, kde je práve môj manžel a vlastne tu robíme všetky tie veci, ktoré sú v zákulisi. Ktoré nevidno. V zákulisi myslíš tvojho Instagramu a tvojho pohybu na sociálnych sieťach. To je úžasné. Kto ti vymyslel Fashion Spy? Vzniklo to veľmi tak spontánne. Mňa vždy bavila móda a veľmi ma bavilo pozorovať, ako sa ľudia obliekajú. Mm-hmm. Možno, že tak ako keby, že ako sa to dá vylepšiť a tak. Mm-hmm. A páčilo sa mi ten názov, že Fashion Spy. Aj keď musím povedať, že po tých rokoch, lebo ono to vzniklo roku 2012, tak predsa už len čas pokročil, 11 rokov je dlhá doba, ja som sa už tiež niekam posunula. A nie som úplne už taká s tým totálne stotožnená, ale zase ľudia sú. Ale veď my už ťa berieme tak, to si prostoty. Inak toto sa stalo mne na sieti TikTok, kde keď mi to moja dcéra zakladala, tak to bolo len tak zo srandy, hej, že nevedela som vôbec, čo od toho mám očakávať. A dala mi tam meno, že Susan Pocket, TikTok princess. Oh my god, počkaj, vieš, ako to irituje ľudí, keď si prečítaš, že TikTok, ty, stará raketa, TikTok princess, zobuď sa. Čo si ty už o sebe myslíš, keď si TikTok princess? Keby vedeli, akou náhodou to vzniklo, fakt som to tak... A to vždy v živote, takže podľa mňa tie najlepšie veci vznikajú náhodou a keď človek moc špekuluje a dáva do toho veľa racia, tak to nevíde. Prosím ťa, hovorila si o tom, že radíš ľuďom, ako by sa mali obliekať. Tak poďme na to. Prosím ťa, poraď mne, čo by som mohla na mojom outfite dnes vylepšiť, aby som nejaké kritérie. Mne sa veľmi páči tvoj outfit, že je z takých základných kúskov, lebo ja milujem basic, aj základné kúsky. Ja som hovorila, že bude láskavá. A ja by som len doplnila nejakým dlhým kabátom alebo niečím pekným vlneným. Prišla som s dlhým kabátom. No mne sa to páči celé, ja by som nič nemenila. Žiadne opasky a nejaké bižutérie, nič netreba? Ja som vždy za menej. Menej je viac? Hej, tak prechádzam? Áno, určite, berem ťa. Dobre, okej, no tak... Som sa snažila, aj dala som si výnimočne štekle, lebo ja väčšinou chodím na takých tých úplne nízkych topankách. Áno, vidím, že si vysoká, krásna. Nie, ako ja naozaj, čo sa týka módy, nie som moc za trendy a nie som moc za také tie nasledovanie slepé toho, že čo, ako by som mala vyzerať túto sezónu, ale skôr je to o tom pocite, že človek sa má proste cítiť vo svojom outfite dobre a má samozrejme staviť najmä na ten basic a na tie základné kúsky, tým pádom má stále čo nosiť. Doplniť to už sezónnou vecou, ale ja sa stretávam väčšinou s tým, že ženy majú niekoľko metrové šatníky, naozaj veľmi veľké a nič v nich. Všetko sú to veľmi sezónne a také kúsky, na ktorých sa ďalej nedá stavať štýl. Čiže toto je problém. Áno, tnež do živého, lebo ja mám veľmi plný šatník. A tiež každé ráno konštatujem, že si v podstate nemám čo obliecť. Respektíve takto, že áno, že takých tých basic kúskov zrejme tam asi nemám až tak úplne veľa. No. Toto je väčší problém, že naozaj tie ženy, ktoré som ja navštívila za tie roky,
kedy som bola modná stylistka tak a naozaj som sa tým tomu venovala veľmi do hĺbky, tak som videla, že to nie je len ich pocit, že tak stále povia, že nemám čo na seba. Uh-huh. Oni naozaj nemajú čo na seba, uh-huh. pretože tie zdobené, trendové, sezónne kúsky proste spolu nefungujú. Uh-huh. To keď proste si dá človek kabát s volánom a pod to gáte s pukom a s cvokom a k tomu blúzku s takou viazačkou, jednoducho to je cirkus. Mm-hmm. To naozaj, pokiaľ sa už chce niekto obliekať výpravne, tak tam potrebuje veľkú dávku vkusu, citu. Nefunguje to len tak, že toto sa mi páči a s týmto a dám si to tak, lebo to som ja. Mm-hmm. Vtedy vzniká ten nevkus. No. Nevkus. Čo také najnevkusnejšie si myslíš, že nosia ženy a mohli by sa toho vzdať? Ono naozaj je, funguje to tak, že zle oblečený alebo nevkusne oblečený znamená nevhodne oblečený. Čiže každý svoj kúsok má svoje opodstatnenie. Mm-hmm. Aj latexový korzet je vhodný do nejakých situácií. Čiže ono naozaj je to o tom, že kam. Mm-hmm. Hej, že pokiaľ mám nejaký dress code, tak sa ho snažím dodržať. Keď idem na pracovný pohovor, oblečiem sa inak, ako sa oblečiem možno na rande alebo na koncert. Čiže ja by som to nedelila na také nejaké ako keby kúsky, že čo je alebo nie je nevkusné. Vždy to záleží od situácie a celkového stylingu. Takže ja nemám nič také, čo by som povedala, že nikdy. Lebo stalo sa mi v minulosti, že som na niečo povedala nikdy a prešli 2 roky a názor sa zmenil. Áno, ja si pamätám, že kedysi pre mňa kombinácia rúžová a červená bolo niečo, čo by neprešlo ani keby som mala ísť holá. A dnes úplne v pohode. Áno, presne tak. A preto sa treba vyvarovať tomu hovoriť nikdy. Mm-hmm. Lebo nikdy nevieme, čo príde zajtra. Inak niekedy, keď pozerám tie všetky módne show, tak si hovorím, že o môj Bože, čo ešte vymyslia? Čo ešte, hej? Že niekedy sú tie módne trendy tých veľkých módnych domov fakt akože z môjho pohľadu už iba, že čím výstrednejšie, čím šokantnejšie, aby sme na seba upútali pozornosť. Máš iný názor? Ja si myslím, že toto je celé spôsobené takým tým vnútorným hľadom po takej inakosti. Ľudia chcú vyniknúť prirodzene, chcú byť iní, chcú zaujať. A ono sa tá hranica alebo tá latka veľmi posúva veľmi ďaleko. A ja si myslím, že paradoxne v tejto dobe inakosti sa dá zaujať aj klasikou. Že možno tým byť iný, že sa nesnažiť byť za každú cenu iný a proste šokantný a proste zaujímavý a trendový. Že niekedy možno stačí byť len sám sebou a byť vlastne klasický a už to dá viac vyniknutej povahe alebo osobnosti. Aspoň teda ja zo skúsenosti mojej, keď stretnem ženu, ktorá je možno veľmi výpravne oblečená, aby som povedala, alebo možno, že farebne a trendovo a neviem ako, pokiaľ to nesedí z jej osobnosti, lebo samozrejme sú aj ľudia, ktorí sa pre tento štýl narodili, ale veľakrát to je, že sa tak ako keby len, ako sa povie, nafrnia. A vtedy si nevšímam toho človeka až tak. Veľmi ma to ruší to oblečenie, skôr si všímam, že čo ako zládil, čo by som vymenila a idem si svoj iný príbeh. A myslím si, že veľa ľudí má tiež v hlave veľa svojich nejakých skúseností, predsudkov, postojov a sústredia sa na ten vonkajší obal veľmi. A tým pádom veľakrát ten človek nedostane priestor sa prejaviť kvôli tomu oblečeniu, ktorým chce paradoxne zaujať. Jasné. Úplne si rozumiem. Ty, keď si bola malá, pamätáš si nejaké prvé šaty alebo niečo také prvé, čo si buď bola z toho nadšená, alebo si to nechcela mať na sebe? Ja som vždy riešila ten fyzický vzhľad, ako keby ľudí a to, ako si kto oblieka a celkovo vždy ma to fascinovalo a vždy som to riešila. Čiže ja si pamätám tak absolútne takú tú hrdosť detskú a pyšnosť na kúsok, ktorý mi moja mama vyšila. A bol to taký bordový sveter s obrovským zajacom. A ten zajac bol ako keby vyšitý do toho svetra. A nikdy nezabudnem na ten pocit, keď som išla vlastne v závodnej kuchyni po dupľu. A kuchárka vraví, že ježiš, no taký krásny sveter som ešte nevidela. Takže tam niekde by som v tej závodnej jedálni videla. Videla ten zrod toho, že proste vtedy som sa tak cítila výnimočne. To je úžasné. Ja si pamätám, že sme boli s mojimi rodičmi niekde v Maďarsku v nejakom zábavnom parku a ja som mala takú riflovú sukničku, na ktorej boli také lemovania s mačičkami. A viem, že som sa cítila úplne, že svetová. Presne tak, to už hviezda. Je to o tom vnútornom pocite a myslím si, že aj to
je jeden z najväčších dôvodov, prečo sa ženy obliekajú, ako sa obliekajú. Že každá si oblečie to, v čom sa cíti ako keby dobre. Uh-huh. A práve preto je veľmi dôležité vedieť to rozanalyzovať, čo dávame, aké signály najavo svojim oblečením. Lebo reálne to oblečenie naozaj strašne veľa napovie. Uh-huh. V tom psychologickom, nejakom tej psychologickej rovine sa tam dá odčítať všetko. Od postojov, od názorov, od sebavedomia. Špion. Či ste extrovertní, introvertní? Špion, ja som vám to hovorila. Áno, je to špion. Ona sa na vás pozrie, čo vy máte, ona to preskenuje, uloží a vie o vás veľa. Je to tak, ale... Asi áno. Hej. Že nie len tie naše slova, ale aj to, ako bývame, čo na sebe máme, je vyjadrením našej je, duše určite, a toho, čo a hlavne... v nás je. Ty, keby si videla ten neporiadok, čo je dnes u nás, ja mám v sebe taký chaos, musím to upratať hneď, ako prídem domov a vyhodiť polovicu šatníka. A tak to zase asi nie, ale tak ono záleží vždy aj od tých okolností, v akých človek alebo teda žena žije, hej, že naozaj pokiaľ mám život, ktorý väčšinou je pracovný a nemám nejak veľa záujmov, mm-hmm. tak ten šatník dokáže byť veľmi jednoduchý. Mm-hmm. Ale samozrejme, pokiaľ mám nejaké záľuby, hobby, športy, chodím do spoločnosti, vtedy je ako keby mýtus mať nejaký kapsulový šatník. Mm-hmm. Samozrejme, ja napríklad mám základnú kapsulu, ktorú nosím na bežný deň, ktorá je veľmi obmedzená, ale potom mám ďalšie ako keby nadstavbu toho, a to sú eventové oblečenie, lebo však nedá sa z kapsulového šatníka ísť 10 krát mesačne na event. Takisto mám potom oblečenie do spoločnosti typu divadlo, také tie nie eventové, ale zase veľmi slušné, slávnostné a nejaké slávnostnejšie eventy a potom samozrejme športové oblečenie. Čiže pokiaľ lyžujeme, pokiaľ chodíme na jogu, ako netreba si zase klásť nejaké, alebo teda nasádzať ružové okuliare, že teda kapsulový šatník musí mať, ja neviem, 15 kúskov a teraz čokoľvek navyše je už proti planete. To nie. Čo také máš vo svojom šatníku, po čom si nenormálne túžila, keď si bola ešte nejaké dieťa alebo nejaká pubiška a pamätáš si, že yes, získala som to. Ó, je to ona? Toto bol taký môj sen veľmi dlho. Hej. Ja som veľmi na tú klasiku, naozaj. Ja veľmi sa inšpirujem históriou. Mm-hmm. Celkovo aj tým štýlom, ktorý bol veľmi, veľmi dávno a vlastne trošku je upravený na tie súčasné trendy. Moc ma nenadchýnajú také tie inovátorské sci-fi a teatrálne stylingy, to nie. Čiže u mňa je to tá klasika. A vždy to boli také tie kúsky, také, ktoré boli ikonické, spojené možno s takými tými hviezdami strieborného plátna z minulosti. Také. Takže toto je jeden z nich. No. Ja si pamätám, ako som veľmi túžila mať rifle. Keď dostali rifle do Tuzexu, tak som sa išla postaviť do šory a už nemali moje číslo. A som si povedala, že nevadí, tak som si kúpila o 4 čísla väčšie rifle. Dala som si na ňo opasok a aspoň vieš, ako som si hovorila, aká som chuda. A tak človeka to počká. Vždy príde do mody oversized, vyťahne, vždy lepšie ak malé. Ja to stále vrejím, že vždy je lepšie mať väčšie ako menšie oblečenie. To je ináč možno, že tá jedna z tých vecí, ktorá sa mi nepáči alebo ktorú považujem za nevkusnú. Keď človek možno nenosí dobrú konfekčnú veľkosť, alebo konkrétne žena. Mm-hmm. Aj muž. Zatiaľ sa teda veľa bavíme o ženskom oblečení, ale k tomu mužskému sa tiež dostaneme. Ja som hrala v seriáli Panelák Alicu a to bola taká bláznivá, sexuchtivá postava. A úžasná, milujem ju do dnešného dňa. A ju sme stylovali tak, že sme ju obliekali. Teda dúfam, že to bol zámer od pani kostýmerky, že to nebolo iba tým, že som bola kyprých tvárov, že som sa nezmestila do kostýmu, ale tu sme potom presne stylovali tak, že má tú sukničku o číslo menšiu, aj ten svetrik o číslo menší a bola celá taká, ako však zapla to, narvala sa do toho, ale teda tiež niekedy sa pozerám okolo seba a nevychádzam z úžasu, keď také niečo stretnem. No je to úplne bežná realita na slovenskej ženy, že vlastne potrebujeme mať upnuté oblečenie, aby vynikli krivky. Toto je v podstate taký ten možno znak toho, že sa veľa obliekáme pre mužov, nie pre seba. Ako keby pre to opačné pohlavie. Že u nás stále tie ženy majú tendenciu byť pekné, pre to opačné pohlavie, nie pre seba, ale svoj vnútorný pocit, si myslím. To je veľmi pekná myšlienka.
Možno by som ju dala ako domácu úlohu tým, ktorí nás sledujú, že by sa tak zamysleli nad tým, že na koho myslia, keď sa obliekajú a keď sa na seba pozrú do zrkadla, že keby išli iba tak same so sebou, alebo sami, nevynechávajme mužov, so sebou niekam, bez toho, že by ich niekto videl, či by sa obliekli tak, ako sa momentálne obliekli. Tak ono to asi aj o tom očakávaní spoločnosti, že ako vyzerá pekná žena, že tie očakávania sú úplne iné, možno v našich zemepisných šírkach, možno niekde v severských krajinách a možno niekde úplne inde. Uh-huh. A u nás celkovo je dôraz práve na tú ženskú siluetu, na to byť proste pekná a sexy a ukázať čo najviac. Ukázať čo najviac. Au, au. Ukázať čo najviac. Takže au. Si myslím, že toto sú také tie kritériá, ako sa hodnotia u nás outfity, ktoré sú pekné. No. Fú. Na čase to zmeniť. Na čase to zmeniť, presne tak. Čiže dobre, aké by boli tvoje nejaké tri dobré rady pre ženy, ako sa ráno obliecť? Alebo premýšľaš ty nad svojim outfitom už večer? Nie, ja tým, že mám vlastne ten kapsulový šatník, tak naozaj funguje tak, že tie veci spolu fungujú. Nemusím riešiť ako keby nejaké ucelené outfity a idem veľmi, veľmi intuitívne podľa toho, čo sa samozrejme ma v daný deň čaká. Mm-hmm. Či to bude aj nejaké natáčanie ako dnes, alebo či to bude len nejaká kreatíva, alebo či to budú nejaké, ja neviem, stretnutia, možno že krúžky s deťmi. Mm-hmm. A podľa toho volím. Začínam vždy od toho, že či ma čaká fyzicky náročný deň. Ak áno, tak si nedávam vysoké topánky. Jasne. A od toho sa odvíja ďalší outfit. Ja mám veľmi málo kedy chuť na šaty alebo na sukne. Tie nosím asi také najmenej. A väčšinou to je vždy nejaký top, sako. Nerozmýšľam nad tým nejak vopred, ale tak akože ten daný aktuálny pocit rozhoduje. Či to je, že ľudia na základe svojho oblečenia, alebo teda aj na základe oblečenia iných, vedia tak veľmi súdiť, alebo vedia mať to sebavedomie také vyššie alebo nižšie. Teraz trošku hovorím aj o sebe, hej? Že keď idem tak nejak, že nedala som si záležať len tak, v takých obyčajných veciach, tak som taká vnútorne, ako keby taká sivá myška, ale keď viem, že som sa nahodila, hej, že som investovala čas aj peniaze, tak sa tak nesiem trošku inak, hej. Nechcem povedať ako čo na čom. No ono do akej miery je to vlastne autentické a do akej hrané, hej, že to hráme na to okolie aj na seba. Vždy je to o tom, že ja si myslím, že zdravo sebavedomá žena alebo celkovo človek má to sebavedomie bez ohľadu na to možno, že ako je oblečený. A takisto nepotrebuje možno sa tak zviditeľňovať extrémne, ani možno tak o sebe hovoriť a sa ukazovať, že to zdravé sebavedomie sa prejavuje ako keby iným spôsobom. Naopak, keď ho máme malé, tak vtedy sa ako keby snažíme trošku možno si tým oblečením pomôcť a ho pozdvihnúť. A zase, keď ho máme podľa mňa takéto prerastené, tak nevidíme ako keby tú mieru. Hež, dovolíme si možno viac, ako nám naša postava dovoluje, dovolíme si viac, ako by bolo vhodné možno na danú akciu, dovolíme si viac, ako keby prekračujeme tú mieru bez problému, pretože kto iný, keď nie my. Hej, ako ono, tam sa dá strašne veľa toho odčítať z toho oblečenia a myslím si, že dá sa narábať aj s tým, že príklad, že necítim sa dobre v nejakej situácii, tak viem si pomôcť oblečením a farbami. Mm-hmm. Dajme tomu presne, že dám si výraznú nejaké červené sako alebo dám si niečo, v čom sa cítim dobre. Mm-hmm. A vtedy sa cítim tak komfortnejšie a sebavedomejšie. Dá sa s tým veľmi veľa narábať. Ja som raz počula, že ak idete na pracovný pohovor, tak si máte obliecť veľmi drahé a luxusné a pohodlné spodné prádlo, teda spodnú bielizeň. Že? No, nikto že ju nevidí. Nie, ja neviem, na aké pohovor na úplne bežný pracovný pohovor. Už dávno som nebola na žiadnom. Ale že pre tvoj vnútorný komfort a pre ten pocit toho, že vy síce neviete, ale ja mám dnes strašne peknú spodnú bielizeň. Nikdy ju neuvidíte, ale mám takú akože, no, nazvime to, že nejakú hodnotu, alebo čo, áno. Proste som si dopriala, hej? Vnútornú hodnotu. Áno, vnútornú hodnotu. Mám vnútornú hodnotu v podprsenke. No, toto som ešte nevyskúšala nikdy, takže neviem sa k tomuto úplne vyjadriť, ale tuším sa im prihlásiť, aký pohovor. Nech mám aj osobnú skúsenosť, lebo toto ma zaujalo. Čomu sa teraz venuješ? My sme sa stretli na začiatku ešte, keď si vlastne robila stylistku a pomáhala si aj teda rôznym firmám a pracovala si v tomto odvetví. Teraz mám taký pocit, že už pracuješ sama pre seba.
Áno. Ono v podstate tomu stylingu som sa venovala dosť veľa rokov, ale kým ešte sme nemali deti. Mm-hmm. Tým, že s príchodom tých detí sa všetko mení, mm-hmm. nielen tie hodnoty a vnútorné nastavenie, ale najmä time management a naozaj niektoré veci a niektoré projekty sú nereálne, ako keby úplne obsiahnuť s mm-hmm. deťmi. A začala som si robiť také viac menej svoje projekty na sociálnych sieťach, ktoré sa veľmi uchytili a momentálne sa venujem najmä im. Takže tomuto som veľmi, veľmi vďačná. A my sme ti vďačné za to, že to robíš, pretože ja ťa veľmi rada sledujem a tvoje rady sú pre mňa veľmi podnetné a cenné. Vieš, že nie je to iba niečo, že na čo si pozriem a idem ďalej, ale zamýšľam sa nad tým, že fakt je to veľmi inšpiratívne. Ak ste ešte neobjavili Fashion Spy, Mirku dobíš na Instagrame, si aj na iných sociálnych sieťach? Na TikToku nie som tam moc aktívna, ale v čase mm-hmm. covidu to bola veľmi zaujímavá platforma pre mňa, ako keby ano. Aj na inšpiráciu, aj na také pobavenie sa. Áno, Fashion Spy aj tam. Aj tam, ano, ale viac menej Instagram je taký, mm-hmm. taký môj primárny. Áno, a vlastne tam nemusíte pozerať iba to, čo dala dnes a včera, ale pokojne si preklikajte aj leto, jar, jeseň, zimu. Presne tak. A v podstate ja tie svoje dlhoročné skúsenosti a know-how a celkovo túto psychológiu obliekania a aj možno tieto štýly vytváram z online kurzy. A na tých online kurzoch sa ženy môžu naučiť veľmi takú jednoduchou a extrahovanou formou to, ako si zostaviť sama ten šatník. Že naozaj, že ja som proti tomu, aby som diktovala, že teraz tým, že ja nemám napríklad rada alebo necítim sa dobre úplne vo farbách, takže teraz všetci máme chodiť uniformne čierno-bielo alebo sivo, to určite nie. Hej. Pretože sú ženy, ktorým naopak čierna veľmi ublíži vizuálne. Alebo sú ženy, ktoré sú proste eterické víly a potrebujú to etno oblečenie. Čiže ja tam na tých kurzoch učím tie ženy, aby vedeli nájsť svoj štýl a následne si vyskladať z toho štýlu, z tých farieb, svoj vlastný kapsulový šatník. Mm-hmm. Aby naozaj ráno stali a bez problémov si vybrali outfit a aby ten outfit fungoval. Aby to nebolo to, že vlastne ja sa síce dobre cítim, ale 20 ľudí sa smeje. Jasne. Za rohom. Mm. Takže to sú sviňu. To sa nepatrí. To je život. To je život. Treba ich nechať, nech sa zabavia. Ale treba sa vedieť aj posúvať vo všetkých oblastiach. Ja sama si dám rada poradiť, keď niečomu nerozumiem. Či už sú to, ja neviem, financie, alebo proste reality, alebo čomukoľvek, čomu sa ja nevenujem, tak nesnažím sa to dobehnúť a doštudovať si to, ale nechám si poradiť od odborníkov. Lebo predpokladám, že ich know-how ja nedosiahnem, ich level. Čiže toto si myslím, že je možno, že stále u nás v plienkach, že možno aj v rámci tej módy si nechať poradiť. Lebo tá individualita ako keby je dôležitá, ale najprv potrebujeme poznať pravidlá, aby sme ich mohli porušovať. Len u nás je moderné, alebo teda celkovo moderné, že pravidlá pre mňa neplatia. Takže ja to rada prirovnávam k cvičeniu vo fitku. Že aj tí najšpičkovejší športovci majú svojich trénerov napriek tomu, že vedia, ako majú, ja neviem, hrať ten tenis alebo hrať ten golf. Oni to vedia, ale majú trénera, ktorý ich usmerňuje. Tak keď múdri ľudia, špičkoví športovci si radi nechávajú poradiť stále, tak aj my by sme mohli využívať služby ľudí, ktorí sa v tom naozaj vyznajú. Určite, tak ono sa tomu hovorí aj taká profesionálna slepota, že v podstate človek, keď je v niečom špičkový dobrý alebo niečomu rozumie, tak vie každému poradiť okrem seba. Jednoducho sám seba človek nevie nacítiť, navnímať a nevidí sa objektívne. To je, či to je psychológ, či to je modný návrhár, či to je proste ktokoľvek, tak vlastne vie ako keby všetkým poradiť, ale sám seba nevidí objektívne. No. Vtedy je dobré ako keby počúvať aj tú spätnú väzbu. Samozrejme ľudí, ktorých hlas je dôležitý pre vás. To sú každú tie obuvníkové väzbu. Deti, ktoré chodia bosé. Áno, že? Presne tak. Ukážeš mi ten kapsulový šatník, prosím ťa. Jasné. Ja by som ho chcela vidieť, čo tam je, lebo toľkokrát to už zaznelo. To ešte nikto nevidel, to bude prvýkrát v zvedavej Zuzi. No jasné, no, lebo ono to ide, ešte je to teplé, ide to z výroby. Aha. Ono to je v podstate kolaborácia Zuzi, to môžeme sem doniesť. Hej, donesieš sem? Dobre, prosím ťa. No a dones mi to. Nech to vidíme v tej praxi a medzi tými, prosím ťa, povedz ty. Very easy, lebo to takto vyzerá, to je 10 kusov a z toho vieme vyskladať 30 outfitov. Wow.
Takže ono, ja mám túto myšlienku. Škoda, že nemáme čas, by som sa tu zahrala na Pretty Woman. No, ono v podstate, ja som túto myšlienku mala v hlave roky. Môžem si to tak pozerať? Jasné. V hlave roky, ale nikto nevedel zhmotniť technologicky to, čo som chcela. A našťastie Ozeta je naozaj tradičná značka, ktorá má šiacie. Je naša slovenská krásna. Áno, pletiace a všetky možné technológie. A sú to také veci, napríklad to tielko, keď mi podáš, tak ja ukážem, že to sú, že tielko, lenže. Keď ide človek do obchodov, nenájde tielko, pod ktoré sa dá dať podprsenka. Lebo ramienka, lebo výstrih, lebo materiál. Materiál je zhrubený, alebo teda, že je taký jednoducho, že ťažký, padavý, nebudú tam vidno tie línie podprsenky. Čiže toto je top, ktorý vyzerá perfektne napríklad vo veľkosti XL. Ja neviem, dámy, aké nás sledujú, ale vlastne akákoľvek dáma, ktorá má väčšie prsia, v živote tielko nenosí. Pretože nenájde. Takže toto sú také veci, ktoré som vedela, že na trhu nie sú. A má s tým každý problém. Hej. Takisto vlastne svetrik. Väčšinou sú svetriky kašmírové na zimu. Dobre, počúvaj. Dobre, ja, áno, veď prebehníme to, kašmírové na zimu, ale ja chcem veľa aj o tebe vedieť, nie iba o oblečení. Dobre. Tak poď, skráťme svetrik kašmírový na zimu, krásny. Áno, ale toto je taký, ktorý sa dá nosiť celoročne, aj v lete, lebo je cvernový, lebo je bavlnený, dá sa nosiť aj napríklad na holo. Áno. Čiže, no ja by som vám o tom rozprávala. Bože môj, dva týždne by ste ma vynášali tu hore von nohami. Toto ja mám v jednom predstavení, že to je celoročná kvetina, lebo hrám kvetinu. To je celoročný svetrik. Áno, áno, celoročný, pre každého, najkrajší. Vieš niečo ušiť, povedz mi. Áno, šila viem. Si, alebo šieš ešte aj teraz? A moja mamina je veľmi šikovná, ona mi vždy šila veci. A ja som šila s ňou, pretože samozrejme všetko, čo mi ušila, tak som našla na tom chybu. A začalo to tak, že som si rukami prišla jeden tak a jeden tak. Aha. Takže ako keby viem to, ale musím sa priznať, že z časových a celkovo dôvodov už ako v dospelosti som sa k tomu nedoskala. Aha. A nemám s tom úplne, že pasiu, že ja mám radšej zase, keď niekto je v tom svojom remesle profík a niekto to naozaj krásne ušije. Prepač. Toto sú šaty s úžasnými vreckami. Na večer, na deň, do ofisu, na event. Odnímateľný golier. To nie je tam navždy, to sa dá dať dolu. Nie. Oni sa dajú nosiť naozaj, že s perlami, s košelou, so svetríkom. To sú šaty, ktoré máte navždy. A ďalšia vec je, všetko je to z vlny. To je vlnený kostým, to není polyester. Čiže materiálovo topka, strihovo topka a v podstate mňou navrhnuté s ohľadom na to, že čo vlastne reálne ženy potrebujú. Hej. Lebo na modelkách vyzerá všetko krásne. Veď aj tie toto. Špagetové ramienka. Ono vlastne aj mne ženy povedia, že a veď ty si môžeš dať na seba čokoľvek, ty vždy vyzeráš super. To nie je pravda, to je to, mňa keby ste videli v špagetových ramienkach, ja mám proste 40 rokov a nevyzerám v tom super, len jednoducho viem, čo sa mi hodí, nehodí a to, čo sa mi nehodí, nenosím. Čiže... Áno, no viem, o čom hovoríš, ja tiež špagetová ramienka. Čiže je to o tom, nenosím. No. Takže toto je tá moja kapsulka. Hej, je nádherná. Ešte mi povedz, prosím ťa, materiály, lebo to niekedy sa ako keby necháme oklamať tým, čo vidíme vo výklade, že pozrieme sa, wow, to je super, nestojí to veľa, to berem. Keď niečo nestojí veľa, niekde bude problém. Problém bude buď v materiále, alebo lacnej pracovnej sile, alebo v niečom. Dobré veci nemôžu stať málo, ale to, že to stojí, čo je to málo, čo je to veľa, to je tá hodnota veci. Ja mám na to napríklad taký vzorec, ktorý si nosím stále v hlave, volá sa, že cost per use, CPE, to je, že náklad na jedno nosenie. Keď si zoberieme kožené čižmy, krásne, čierne, klasické, zimné, ktoré stoja 129 eur napríklad. A potom hneď vedle si zoberieme čižmy za 39. Mavo-zelené krokodílie s okrúhlym opätkom. Hej, aké trendové. Teraz každá bežná žena si zoberie, že jo, tieto sú krásne, také iné a za 39 berem. A tie klasické čierne nechá tam, lebo to sú také obyčajné, ešte aj drahé. Ale reálne, tie čierne čižmy dokážem nosiť 5 rokov, každý druhý deň a proste idú mi ku každému ako keby oblečeniu. Čiže keď si ich oblečiem 100, alebo obujem 100 krát, tak náklad na jedno nosenie je euro 29. Kdežto tie zelené si dám dvakrát. A po dvoch razoch už ich každý videl, každý vie, že Zuzana Vačková chodí v zelených čižmách z krokodíla za 29 eur, alebo 39, a tým pádom náklad na jedno nosenie je skoro 20 eur. Čiže ono, čo je drahé, čo je lacné. Niekedy tie drahšie veci nás výjdu o mnoho lepšie, ako to, že si nakúpime tých lacných plnú skriňu a vlastne nakoniec musíme kúpiť väčší byt, bo máme veľa vecí. Takže... A potom ešte aj máme morálnu kocovinu z toho, že potom tie veci vyhadzujeme alebo prosto nevieme ich využiť. Že sme ekologickí a že si vlastne zaliepame nejaké... Nie, ako stále vravím, ja si kúpim vždy radšej drahšiu vec. Ďalšia vec je, snažím sa nekupovať vo výpredajoch, lebo do výpredajov idú veci, ktoré sú sezónne.
ako klasické, dobre základné kúsky, nikdy nie sú v zľavách. Lebo oni sa predajú aj na jar, aj na jeseň, aj o 2 roky. Mm-hmm. Čierny kašmírový kabát nenájdete v zľave. Mm-hmm. Prečo by v nej bol? Čiže toto sú také tie veci, že rozmýšľať pri tých nákupoch, možno nenechať sa odžubať zľavami a sejlami. No ale pýtala si sa na materiály. A tam je veľmi jednoduché pravidlo, že prírodné sú vždy lepšie ako umelé. Mm-hmm. Okrem športu. Hej. Čiže nosiť okuliare do obchodov a pozerať sa, aké je zloženie. Čítať a nie. Mm-hmm. Ja stále vrejme tie emočné nákupy, čo je tak strašne obľúbené, že ľudia si robia radosť nákupmi, že to je podľa mňa, že úplne asi to najhoršie. Víš čo, to isté aj s jedlom. Čiže keď si ľudia začnú robiť radosť tým, a som taká nahnevaná, idem sa dobre nájsť, aspoň si urobím. A to ešte horšie, to si škodí vlastne aj zdraviu, hej. Že toto sú také, že emočné veci, treba mať pod kontrolou, naozaj, že kupujem to, čo potrebujem, nie to, čo sa mi páči. Mne sa páči v každom obchode niečo. Ja aj teraz, keď pôjdem, v každom obchode sa mi niečo páči, ale to neznamená, že to musím kúpiť. Mm-hmm. Lebo to nepotrebujem. Mne to neurobí radosť. Teda, že si kúpim zelený kostým, žltý, oranžový, ako z toho mám byť šťastná. To sú také tie veci, že trošku možno viac nad tým rozmýšľať. Akože podľa mňa móda je stále tak podceňovaná, že a to je hra, móda je hra, to má byť radosť a vyjadrenie a poďme si... Mm-hmm. To sú hlúposti. Ja tomuto akože neviem prísť vôbec ako keby na chuť týmto motám a takýmto vyjadreniam, pretože podľa mňa to tak není. A podľa mňa si viac škodíme, ako robíme dobre. Z čoho si šťastná ty? Ja som šťastná z ľudí vždy. Akože ľudia, ja milujem ľudí, preto aj robím to, čo robím. Aj keď sa bavíme v nejakých rozhovoroch a sa ma pýtajú, že vy s tými ľuďmi komunikujete, lebo vidíme, že máte tam, ja neviem, 500 komentárov na každý odpis. A vrajem, to je podstata, to je moje gro tej práce. Je to sociálna sieť, kde sa socializujeme. Čiže tam teraz dávať fotky a nekomentovať alebo nepísať si s tými ľuďmi mi príde čudné. Čiže ja mám radosť a som šťastná väčšinou z ľudí. Samozrejme z tých väčšinou blízkych, ktorí sú v mojom živote, čiže to môj manžel, deti. Mám fakt, že veľa priateľí, takých dlhoročných, všetky sú mimo Instagramu a mimo mojej práce samozrejme. Čiže to sú také, s ktorými sme vyrastali. A ja milujem proste zažívať pekné veci. Ísť na výlet, ísť na lyžovačku, ísť s tými ľuďmi. Takže z tohto som ja šťastná. Aká si gazdinka? Ja si myslím, že veľmi dobrá, ale momentálne tak zanepráznená, že vlastne zlá. Takže momentálne musím povedať, že nie som so sebou v tomto smere spokojná, ale budem si predstaviť, že by to fungovalo lepšie. Samozrejme, ja som veľký perfekcionista, čiže poriadok vždy mám, ale nie vždy mám úplne že navarené, úplne tieto veci nefungujú. Ale myslím si, že ja som manažer celkom dobrý vo všetkom, čiže viem si to zariadiť tak, aby to fungovalo, ale bola by som radšej, keby som mala viac času na gazdinkovanie. Máš nádhernú postavu a dostala som za úlohu spýtať sa ťa teda na nejaký tajný trik tvoj, ako sa udržiavať vo forme. Asi to je tým, že ako si teraz spomínala, že veľa ľudí má emócie spojené s jedlom, toto ja nemám. Čiže ja jem preto, aby som existovala. A väčšinou jem aj veľmi tak racionálne, že si proste poviem, že ráno, čo som mala ráno som mala, neviem, vajíčka a niečo. Čiže bielkoviny už mám pokryté, tak na obed si dám šalát a sacharíd. Ako keby... Ja si nekladím otázky, na čo mám chuť? Lebo by som potom jedla vlastne čo dookola, na čo mám chuť? No človek má chuť na palacinky a na takéto veci. Že snažím sa stravovať stravovať zdravo. Áno, ja ti rozumiem, čítam s porozumením. Neviem, ja som nikdy veľa necvičila, ale ja mám veľa prirodzeného pohybu, takého, že som aktívny človek. Že ja už ráno vstanem a už niečo riešim, že čo idem urobiť. Nie som ten typ, že ležím alebo sedím. Mm-hmm. Čiže myslím si, že to je tým, aj genetika asi. Mm-hmm. Aj ten vzťah podľa mňa k tomu jedlu, taký zdravý. Mm-hmm. Tvoje obľúbené jedlo, nejaký rýchly receptík, lebo vieš, ja som na tie recepty. Áno, ja som čítala perfektné recepty. Musím si spraviť ten kurací šalát s tým zelerom a s mandarinkou. Malo to byť pôvodne s ananásom, ale nemala som doma ananás, iba hrušku, takže ja som si dala hrušku, lebo tá je taká sladučka. No. Aha, a s troškou rýže. No, ja milujem zeler stonkový a takéto
čudné veci. Áno, a jeho je tam dostatočne veľa, že je to celé také chrumkavé. Čiže slinky sa mi zbehli zase. Áno, akože tvoje recepty mám veľmi, veľmi rada, lebo sú jednoduché. Mm-hmm. Ľudským ako keby spôsobom podané a zrazu viem, čo mám chytiť a čo do toho dať, lebo ja nemám rada také, že oblanširujte a také urobte. Ja už vlastne po troch vetách viem, že ja blanširovať nebudem. Ale takto viem, že nakrájajte zeler, tomu hej, rozumiem. Čiže, ale také obľúbené jedlo, čo je moje? Aha. Ja mám najradšej z celého dňa raňajky. Uh-huh. Od môjho manžela. Lebo on robí každý deň raňajky. Uh-huh. A niekedy, keď mám viac času, spravím také, že avokádové toasty a také. Mám rada raňajky, také výdatné vajíčka na všetky spôsoby. Uh-huh. Aj moji chlapci. Toto je také naše, čo máme najradšej. Ako nepotrpím si na nejakú gastronómiu, alebo teda, že by som potrebovala sa niekedy, že dobre najesť. Mm-hmm. To nemám nikdy. All you can eat, nie? To asi nie. Akože pak v živote som to neabsolvovala. Uh-huh. A akože mám rada všetko, ale nič špeciálne. Tie raňajky sú také, že to mám spojené s takou aj emóciou. Mm-hmm. Rodina. Tak. Ako vyzerá tvoj bežný deň? Každý inak. Tak napríklad ten včerajší, povedz. Včerajší... Včerajší som mala čo? Včerajší ja sa tiež musím niekedy pozrieť do telefónu podľa fotiek, no, čo som robila. Ježiš, podľa mňa presne, že keď som sa pozriela, že čo som, ale včerajší som mala. Začala, mám osobného kauča. Áno, takto, začneme. Dobre, perfektné. Zistila som, že vlastne dostala som sa na taký môj strop možností, aj osobnostných, mm-hmm, tak, a potrebujem niektoré veci možno, že tak prekopať. Mm-hmm. Takže zobrala som si kauča. Mala som s ním včera prvé sedenie a sa veľmi teším. Mm-hmm. Odtiaľ som potom išla na rýchly obed. Z obedu som mala stretnutie v kine na premiére Markízy nového seriála Klamstvo. Mm-hmm. Potom som mala taký tiež ďalší meeting pracovný. Potom sme s deťmi vlastne absolvovali takú večeru. Čiže také ako keby každý deň je iný tým, že vlastne niekedy sú to stretnutia, niekedy naopak tvorím. Uh-huh. Čiže vtedy v podstate sa musím dať aj trošku do pucu, naličiť, učesať, nastaviť svetla, pripraviť veci. Ináč v rámci tej práce mojej, keď tak rozmýšľam vlastne, lebo ja mám každý deň mám ako keby rozdelený na nejaký iný. Jeden je meetingový, ďalší je kreatívny, ďalší mám väčšinou vyčlenený na rodinu. Takže snažím sa v každom týždni, aby sa nachádzal nejaký deň, ktorý bude len pre rodinu, ktorý bude len pre kreatívu. A najradšej z celej tej mojej práce mám tú kreatívu. Je strašne rada vymýšľam. Uh-huh. Že to je asi to také, čo ma najviac baví. Čiže tvoríš nejaké možno návrhy, alebo si pozeráš nejaké nové trendy, čo s čím a tak, alebo aký nový post urobím, hej, budem sa venovať, čo ja viem, podpätkom, alebo rifliam, ako nosiť správne rifle, nosiť úzke, široké, čo s tou módou. Skôr riešim tú formu, že ako to dostať medzi tých ľudí, aby to nevnímali, lebo ja sa pohybujem na veľmi tenkom ľade podľa mňa tým, aby som nepôsobila, že tá edukácia, aby bola formou, že kamoška mi radí z Instagramu a nie, že pani učiteľka povedala. Mm-hmm. Čiže nájsť tam tú formu, aby naozaj tie ženy to prijali. Lebo niekedy to je napríklad to moje posledné video, kde som vlastne vravila, že 5 vecí, ktoré zrujnuje každý outfit, tak vzbudil veľké vášne v ľuďoch, ktorí zase majú naopak strašne radi míhalnice umelé veľké a obrovské zdobené nechty. Asi všetky nechtárky Slovenska, ktoré robia tie zdobené nechty, písali o tom, že teda dávajú mi unfollow, lebo som ich bytostne sklamala. Takže to sú také tie veci, ktoré... Mňa to potom aj mrzí, lebo ono to sa nestretlo s pochopením, ale vo finále zase asi nemôžem sa páčiť všetkým. Čiže toto je taká zase pre mňa trošku škola, že sa musím naučiť narábať s tým, že teda OK, aj takýto názor je a je to v poriadku. Vádim ti, je to v poriadku. No jasné. A nemrzí ma to. Ja mám moje obľúbené hejterky niektoré dokonca. Áno? Áno, tak áno, ty si áno. Ešte ďalej, jak ja áno, v tomto. Áno, ja už mám. Mám takú pani Evičku, ktorá čokoľvek dám, tak mi napíše, aká som chudera, neviem čo. Ja vždy, pani Evička, som rada, že mi stále venujete pozornosť. Chudera, no, akože ja zatiaľ toto nemám a musím povedať, že s týmto akože sa učím ešte len narábať, ale predsa len ty už si asi na očiach, alebo ty si v podstate celý život na očiach, čiže už si zažila asi všetko. A dúfam, že áno, nechcela by som už zažiť viac. Lebo ja mám taký, ja si myslím, že tieto sociálne siete, to je taký
pre mňa taký rýchlo kurz toho, že čo všetko ľudia dokážu riešiť. Napríklad ja som si dala umelý, teda ten neviditeľný strojček teraz na vyrovnanie zubov a na to mi napísali, že desiatky žien, Mirka, konečne ste si dali urobiť tie zuby, lebo tá medzierka spodná, no nás to tak iritovalo a ja úplne som bola z toho zhrozená, že to si niekto všimol, že ja mám medzierku dole medzi zubami, akože úplne malinku, ale ľudia naozaj, že neodpustia nič, všetko si všímame, špeciálne my ženy sme také, že si všímame všetko. A sme veľmi kritické, nielen k sebe, ale najmä k okoliu. A naozaj, že keď je človek na očiach a ešte týmto spôsobom na tých sociálnych sieťach, že oni vám vidia domov do kuchyne. No jasné. Vidia, čo robia moje deti, ako trávime čas, ako často dovolenkujeme, koľko som s mužom, koľko kde som. Čiže oni majú pocit, že sa môžu do toho ako keby nejakým spôsobom zapojiť a naozaj vyjadrovať sa k tomu, či to je dobré, není dobré, správne, nesprávne. Ja vravím, že veľa chodíš na tie dovolenky. Podľa mňa je to veľa. Úplne, mala by veľa. Si menej. A ešte aj bez SPF-ka. Nie, žartujem. Samozrejme, s SPF-kom. Ale je to také, že vlastne veľakrát ani ten najbližší človek, alebo priateľ, alebo blízka kamarátka o vás nevie toľko ako sledovateľka, ktorá je naozaj verná a každý deň si to pozrie a dá sa do tých súvislostí. Lebo moje kamošky sú všetky busy. To sú proste pracujúce ženy, právničky, biznismenky, matky, neviem. Oni proste, keď ma pozrú, tak ma pozrú, áno, Mirku, mám rada, tak ju pozriem raz za dva týždne. A oni nemajú tie informácie o mne ani toľko, čo tie moje sledovateľky. A častokrát tá spätná väzba od nich ani nepríde, alebo všetko je, že jasné, super a tak. A práve títo cudzí ľudia mi akože dokážu tak naložiť. A tak, ale veľakrát majú aj pravdu. Zase ja to beriem tak, že ja som tomu veľmi otvorená, že keď niečo je, že naozaj niečo proste už je také, že na hrane, alebo že OK, beriem si z toho veľa. Nevnímam to len tak, že blokujem ťa, alebo si nesúhlasíš so mnou. Ale je to ťažké, aby sa vlastne človek s tým dokázal, že zobrať si z toho tú spätnú väzbu, ale nebral to akože osobne. Jasné. Aby mi to nepokazilo deň, alebo nebude aj mesiac. Keď hovoríš o tom nebrať veci osobne, tak hneď som si spomenula na knihu 4 dohody. Prezrad nám, čo čítaš? Aj 4 dohody som čítala. Ja som veľký knihomol a čítam veľa, alebo teda už teraz nie tak veľa, ako by som chcela, ale presne takúto literatúru, ktorá je od možno trošku niečo medzi sebarozvojom, niečo medzi EZO, niečo medzi, ako keby dám takéto pochopenie. Ja som v podstate doktorka filozofie, vyštudovaná, čiže ja veľmi rada sa zamýšľam, filozofujem a baví ma taká tá potrava pre mozog aj dušu, že si proste niečo prečítam a teraz nad tým uvažujem, otáčam to na všetky strany, podrobujem to tej analýze. Čiže takéto knižky, ale akože 4 dohody sú veľmi pekné, lebo je to na prvý pohľad veľmi basic knižka, až taký šlabikár. Na druhej strane človek z toho dokáže čerpať v každom období života a stále tam nachádza nové veci. Že ako keby je to jak tá cibula, že sa to šúpe a vlastne človek má pocit, že už všetko vie, ale aj tak prd nevie nič. Ano, čím viac viem, tým viac viem, tak, že to nič neviem. Presne tak. Čiže toto ma baví, to ma baví veľmi. Že je to taká možno protiváha k tomu, že môže sa zdať, aj veľa ľuďom sa zdá z môjho okolia, že to robím strašne povrchné veci. Ako keby, že Instagram, móda, a čo si to, alebo teda minulé mi prišla krásna správa na Instagrame, že a čo povedia vaše deti v škole, keď sa ich pýtajú, že zamestnanie maminky alebo profesia. A to je teraz, že čo, mama je influencerka? Áno. No. Vieš čo, mňa sa tiež pýtajú niekedy, keď so mnou robia rozhovor, že tak vy ste herečka, no a ak vás teda neurazíme tým názvom, čak aj influencerka, môžeme to tak povedať alebo napísať? Hovorím, áno, samozrejme, veď ja som hrdá na to, že mám nejaký vplyv na sociálnej sieti. No, nevnímajú to takto ľudia, pretože nechápu rozdiely medzi Instagramer, influencer, celebrita. A veľakrát vnímajú, že keď sa povie slovo influencer, tak to je nejaký mladý človek, ktorý je celý iný a tým si zaujal verejnosť svojich rovesníkov a vytvára tam čudné veci. Toto je ako keby taký ten bežný obraz o influencerovi. Predvádza sa. To je to správne slovo, ktoré ja milujem. Nafrndený influencer. Predvádza sa a má veľké ego, áno. Toto je predstava influencera, ale ja čo stretávam reálnych influencerov, lebo ja to veľmi rozlišujem, že to, že má človek veľmi veľa followerov na sociálnej sieti, neznamená, že má influence. To je Instagramer.
ktorý veľa ľudí ho sleduje, ale jeho môžu sledovať pre niečo, pre zábavu, pre emóciu z toho, že pre Boha pozri, aká je hrozná, alebo pre niečo, že tam je veľa pohnutok, emócií spojených s tým, že prečo ľudia sledujú iných ľudí. Čiže toto není influencer, pretože ten človek nemá presne ten hlas a vplyv. Influencer je človek, ktorý je z danej oblasti natoľko vážený alebo odborník alebo uznávaný, že ľudia dokážu vďaka nemu meniť svoje postoje, možno postoje aj k nejakým situáciám, k veciam a proste dokáže meniť nastavenie spoločnosti, možno modné trendy, možno beauty trendy, možno celkovo ako keby niečo dokáže meniť. A toto je influencer a tých je hrozne málo. Keď si zoberieme športových influencerov, možno sú dvaja. Hej, nejakých showbiznisových, ktorí nastavujú nejaké trendy, že kde sa to uberá. Potom sú nejaký módny, nejaký okrásy, nejaký ozdravie, výžive. A tým sme skončili. Že v podstate ostatní sú instagramery, pretože si nahnali nejakých ľudí, ale reálne zajtra, keď vypnú Instagram, skončili. Lebo ono v podstate my, čo sme reálni influenceri, alebo teda ja sa pokladám sa za reálneho influencera v rámci mody, my sa tomu venujeme roky. Pred Instagramom a budeme sa aj po Instagrame. Jasne. Čiže či Instagram bude alebo nebude, moje aktivity idú ďalej so mnou. Čiže toto je pre mňa influencer. A potom samozrejme sú celebrity, ktoré sú verejne známe osoby, lebo ich všetci poznáme a sledujeme ich na Instagrame, lebo sme zvedaví na ich život. Napríklad Britney Spears. Určite. Alebo proste herečky zo seriálov. Hej. A v podstate podľa mňa ty si presne takto začala na sociálnych sieťach, že ťa poznali tí ľudia, ale dala si tomu pridanú hodnotu a už si vnímaná ako influencerka v nejakej oblasti. Možno na tom TikToku, ako si dávala, ja som to pozerala veľmi rada pre mladých ľudí. A to je taká tá druhá mama možno, o ktorej hlas je ako keby častokrát lepšie príjmaný ako tej vlastnej mami, lebo však vlastná mama je smrť. Hej, v nejakom istom veku. Hej. Čiže toto sú veľmi pekné veci, ktoré vytvárajú k tomu človeku tú pridanú hodnotu. A toto veľa ľudí nemá na tých sociálnych sieťach, ale pritom Na prvý pohľad to není viditeľné. Každý si povedal, že ty máš koľko, ty máš 200 tisíc sledovateľov a ty máš koľko, ty máš 250 tisíc, že toto je väčší influencer. Jak väčší, jak menší. Jasné. Poďme to rozobrať na drobné. Kto to sleduje, prečo to sleduje, čo robí, čo prináša. Mňa akože toto ma dokáže vždy zdvihnúť zo stoličky, však vidíš, že už to... už to zdvíha, dobre, dobre. Už to dobre. Už som zabudla aj na kapsulu, už... Toto sú tie veci, ktoré asi patria k tej práci a vlastne musíme bojovať za to, aby sme sa na konci dňa nehanbili, že sme influencerky. Ja sa za to nikdy nehanbím a verím, že aj ľudia, ktorí sledujú naše profily, tak poznajú, čo z toho vlastne môžu sami vyťažiť. Takže tohto sa ja vôbec nebojím. Áno. Lebo vieš, ľudia väčšinou zaznávajú alebo kritizujú alebo pohrdajú niečím, čo v podstate ani nepoznajú. Hej? Práve si ma influencela svojim postojom. Budem aj ja pyšná influencerka. Poďme na také ľahšie otázočky. Čo si rada objednávaš v reštaurácii? Väčšinou ľahké jedlo, aby som nebola potom taká zaťažená. Aký drink si dávaš? Gin tonic alebo víno. Väčšinou víno. Aha, okej. Okay. Prosečko. Dobre, víno. Akože na takých eventíkoch, a tak, kde sa hodia bublinky, áno. Radšej nosíš vysoké podpätky alebo nízke? Nízke. Páčia sa ti muži v košeliach alebo v tričku? V košeliach. S bradou alebo bez? Bez. Blondiaci alebo tmavo vlasy? Blondiaci. Radšej sa vozíš v nízkom športovom aute alebo vo vysokom džípe? Vysoký džíp. Hej. Kam rada chodíš na dovolenky? A more. More. Hory nie? Neližuješ? Kochám sa. Viem lyžovať, ale nie je to pre mňa. Akú hudbu rada počúvaš? Múdovú, takú podmazovú. Ja som ti rozumela ľudovú, si hovorím. To mi nesedí. Nie, múdovú. Áno, chápem, hej. Podmaz. Hej, takú, čo ťa vlastne veľmi nechytá v myšlienkach. Iba naladí. Naladí. Aký budeš mať na dnes ešte program, čo ťa dnes čaká? Mám ešte jeden rozhovor pre Topstar. Potom ďalej príde jedna kamarátka, právnička, s ktorou chceme tiež prebrať nejaké právne veci. A v podstate potom ešte idem dostrihať jedno videjko pre jedného klienta a ideme po deti. Tvoja beauty rutina. Ty nezvykneš robiť nejaké veľké výkyvy v tvojom líčení. Vždy, keď ťa vidím, tak sa mi zdá, že si nalíčená rovnako krásne, rovnako nepríliš vyzývavo. Presne tak, ja celý život si držím ako keby rovnaký
ten štýl obliekania, aj účes mám rovnaký, aj make-up. Uh-huh. A vždy, keď to zmením, tak v podstate ma to on utvrdí v tom, že toto som ja. Uh-huh. Lebo akože veľakrát sa nechám napríklad naličiť. Už mám vlastne takú Veroniku Vargovú, jednu uh-huh. vizážistku, ktorá ma presne pozná a tá jediná ma vie tak naličiť, že som vždy spokojná. Uh-huh. Lebo keď ma niekto naličí na niekoho iného, ja sa v tom necítim dobre. Keď ma niekto učeše inak, necítim sa dobre. Teraz napríklad som zdávala zahusťovať vlasy. Videla som. A nechali mi ich vlasy najprv dlhé, aha, že potom sme to strihali. Aha. A jak som mala tie dlhé, tak vravila, nechcete si to nechať tak na týždeň? Aha. A že preboha nie, že kto to je? Aha. Že ja sa necítim proste ako ja, keď nie som upravená takto. A to je nejaké moje asi konzervatívne vnútro, neviem. Ja to mám úplne inak, lebo tým, že pracujem ako herečka, ja som zvyknutá na to, že sadnem si do maskérne a urobia zo mňa inú osobnosť. Kto to dnes osobnosť. Bude? Kto to dnes bude, presne, aj s tým kostýmom, aj so všetkým. Takže ja som v tomto taká úplne, že freestyle-ová, hej. Typický vodnár. Si si vodnárka a ty máš kedy narodeniny? Ja som mala teraz pred pár dňami. A ja 6. ty? Aha, ja som 6 dní po tebe. 12. Nie, 0. Áno, 12, hej. 0. 0. 0. februára. 6 dní po tebe, 12. 12, no super, uh-huh. lebo my vodnárky podľa mňa sme také veľmi tvárne, uh-huh. že sa vieme prispôsobovať, ale ja v tomto asi mám taký ten svoj štýl. A to je super, že ak sa vieš v ostatných veciach prispôsobovať, ale v tomto si držíš, veď možno aj preto máš toľko followerov, že si tak akože pevná v tom, že nemeníš nejak veľmi svoje názory, postoje, ale že si držíš takú líniu. Tak to môže byť líniu. Potom na tej hrane toho, že či to nie je už nudné pre tých ľudí, ktorí majú stále vonkajšie stimuly, ale to je tá moja inakosť, ako vravím. Byť v tejto dobe obrovskej inakosti, tá klasika. Mm-hmm. To, čo proste vždy ukáže, že áno, aj toto sú trendy, aj toto, aj toto. Uh-huh. A ja si z tých všetkých vyberám tento jeden, lebo uh-huh. mi zapadne do tej mojej klasiky. Uh-huh. A neznamená to, že som nemoderná, uh-huh. alebo old school, alebo že som proste, že som zaspala dobu. Uh-huh. Ale to znamená to, že proste mám svoj štýl, ktorý si držím. Čo by si povedala svojmu 10-ročnému ja? Že neboj, dobre bude. Uh-huh. Neboj, dobre bude asi. Ja som veľmi netrpezlivý človek. Mm-hmm. Ja stále tak naháňam niečo, ako keď ten somári má tú mrkvu. Oh. Že v podstate mm-hmm. uteká, zabudne sa zastaviť a robím to v podstate od tých 10 rokov. Čiže asi mm-hmm. to by som povedala, že neboj sa, dobre bude. A vlastne dobre už dávno je, mm-hmm. len sa treba vedieť zastaviť. Na záver, 3 dobré rady pre dievčatá od Fashion Spy, čo sa týkajú ich vizáže. Menej viac. Čiže keď máme pocit, že tomu niečo chýba, tak nedávať tam ďalších 5 podnetov. Mm-hmm. Nosiť správnu veľkosť oblečenia. Mm-hmm. Čiže keď som M-ko, nosím M-ko, S-ko mi nebude sedieť lepšie a nebudem vyzerať štíhlejšie. Naopak, vyzerám štíhlejšie vo väčších veciach ako v menších. A tretia, nájsť možno svoj štýl, v ktorom sa cíti človek sebaisto a dobre a nekombinovať ho s inými. Čiže keď som typ, že extravagantná diva, tak sa nesnažím nakupovať, že raz etno, raz romantické, raz extravagantné, raz také, ale mať basic plus extravaganciu. Keď som etno, mať basic plus etno. Keď ako keby nemať v šatníku 20 rôznych štýlov. Takže toto sú asi také základné 3 rady, ktoré keď človek dokáže dodržať, tak vždy bude ako keby dobre oblečený. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem za to, čo s nami zdieľaš na sociálnych sieťach, aj za tento krásny rozhovor. A ja si teraz idem na seba vyskúšať trošku z týchto tvojich kapsulových vecí. Akože nie som úplne S-ko, ale aspoň ten kabátik na seba hodím, lebo ten sa mi veľmi, veľmi páči. To bude super. Čaute. Daj, lebo toto je úplne, že on má také rukavy, uh-huh. že motýlie, že vlastne dáš po to aj mikinu, uh-huh. dáš po to hrubý sveter, není to také, vieš, upnuté, jak bývajú tie trenčkoty. A v podstate on má všetky tie základné trenčkotové prvky, uh-huh. že má tam vlastne klopky na rukávoch, ale máš tam tie široké ramena. Hej, krásne. A všetko sú to basic kúsky, ktoré ty v podstate vieš vynosiť niekoľko rokov, sezón. Není to nič, čo je ako keby, že teraz sa nosia, vieš, s volanom uh-huh. a o rok sa bude nosiť s vypchavkami a o 2 roky sa bude nosiť s dlhý, uh-huh. potom raz krátky do pása. Jasné, ale ja by som mala všetky, že? Ne. Tá klasika, ale ono, vravím, že netreba sa v tom obmedzovať. Keď má človek tento basic, k tomu si môže dokúpiť niečo nad štandard. Ale keď mám celú
celý šatník nad štandard a nemám basic, tak to nenakombinujem. Okay. Ešte si vyskúšam toto sako, ak dovolíš. Jasné, určite. Ja som úplne obyčajná normálna žena, ktorá miluje skúšať veci. Áno, vieš čo, no ono v podstate toto sako je zaujímavé tým, že nemá klopy a tak ho vieš nosiť na večer na šperky, teda len so šperkami ako smoking, ale cez deň sa dá nosiť zapnuté s opaskom. Čiže není tam vidno tie... Ja by som potrebovala o číslo väčšie. Áno. Áno. Ale vlastne väčšie by boli presne také, že na večer je to nádherný smoking, ako keby. Cez deň sa to dá nosiť s opaskom, alebo zapnuté ako taký minimalistický nárolák, na košelu, na čokoľvek. Super, super. Vy ste ešte stále s nami? Ježiši Kriste, toto už vystrihnú, prosím. Toto už nemusíte pozerať, ale každopádne, ak ste nás dopozerali až doteraz, veľmi pekne ďakujeme. Čaute. Čaute.